No teraz. Však aha. No. Šoko, stále si ty v poradí. Čiže je náš ctený host nejakým spôsobom spojený práve so spomínaným divadlom? Áno. Čiže má tam stále angažmá? Má. Má. Čo? Či už ťa vyhodili? Fakt. Počkaj, tak keď už tam nie je... Takto. Ja mám informáciu, že áno, ale časy sa menia veľmi rýchlo. Mm-hmm. Tak bolo také váhavé. Opýtaj sa, že či má tetovanie. Ahoj, prosím vás. My sme sa už videli. Hej. Napríklad na podpisovej akcii TV Joj. Áno, áno, určite, tam boli. Ja som sa zlákla, že prečo máte vytetované, my sme sa už videli? Že tú vetu. Ja už počuli. Chce sa Miško spýtať mnou. Ty, a teraz rozmýšľam, že odkiaľ Michal až takto dôverne pozná svojich kamarátov. Lebo on je táter, Mišo. Počkaj, a títo mladí chlapci, ktorí hrajú teraz v Hranici, my sme sa nikdy v divadle na javisku nestretli. To už je tak mladá generácia, že my sme nemali šancu. A ako viete o tetovaní? No toto by som nechcela úplne rozoberať. Hej. Páka tam pobehujú aj nahy tí herci. No. Fakt? Tak to si ja som pozriem. Behal na predstaveniach v divadle nahy, keď nás režiroval Pepo Pražmári, lebo ten musel mať v každom predstavení niekoho nahého, tak ja v krvavej svadbe, takto som proste... vchádzal na pódium. Úplne nahý. A to vieš, že to pôjde na Silvestra najbližšieho po polnoci vodovysielač. Podľa mňa, ak sa podarí, možno aj do tohto dielu to strihnú. To som si ešte mohol dovoliť vtedy. Má tetovanie. Má tetovanie. A že, ako sa boskáva Dominika Žiaranová? Že povedz, že, aha, že, lebo oni sa strašne sa tam muchlajú. Chcel by som sa ťa opýtať. Ale ty vieš. Ja by som sa... Dominika Žiaranová, dobre? No tak, čo myslíš, povie, že nie? No veď presne. Jedine, že by povedal, že... Počkaj, keď povie, že dobre... S Dominikou sa ešte neboskával, keď povie, že ale dobre, chceme tak... vedieť o Dominike trochu keď viac. Keď povie, že dobre, tak Dominika stále bude jeho skvelou kolegyňou. Keď povie, že... Zle? Tak Dominika, si šplhne u jej muža. Tak si šplhne u svojej ženy zase. Tak alebo si tak. Dohral. No dobre, tak. Teda s Dominikou Žiaranovou boli nejaké boskávačky? Dobre sa boskáva? Počúvaj, ale on takú mimiku dal, že... Marian tomu hovorí veľký enter. Aha, čiže nie je to dietné herecké. Vloží sa do toho, hej? Tak hrajú to naozaj krásne. Hrajú. Vieš, čo je paradoxné, že ja si 100% som istý priezviskom nášho hostia, ale som si len tak na 90% istý menom. Máme ešte len tretie, nie? Tak daj pán. A ja sa ešte chcem spýtať, keď už sme pri tom boskávaní, aj moja priateľka tam hrá Janka Labajová, prosím ťa s ňou ako? Pravý. Tak počkaj, ona je tehotná dokonca v tom seriáli. No Šoko, to ty vieš? Počkaj, nechceli sme ti počkaj, to povedať. Počkaj. K tomu. A vy to dieťa budete musieť vychovávať potom? Podľa toho, ako sa k tomu Jojka postaví. Aha, no. Aby si nemusel mám platiť detku, ešte. Mám detskú sedačku ešte, keby ti bolo treba. Ďakujem pekne, ja mám no. Ešte detskú kartu zubnú. No, čiže... Aj zuby máš ešte mliečne. S Jankou nebolo boskávanie. Ne, dobre. Či tiež dobre? Nie, si spokojný? Nebolo. Joj, dobre. Bolo, ale iba v šatni, to nerieš. Nebolo boskávanie, ale tehotná je bez lásky. Prestaňte. A s kým je tehotná? S Maťom Šalachom. Je miné. A ten zlatý. Ktorý tam hrá Sergeja. Sergeja. On v jednom momente mali takú chvíľku a to naozaj bola chvíľka. Ona vo svojich textoch hovorí ani nie o minúte. Pravda? Vidím, že to máš odsledované, brachu. Vieš čo, ja si s ňom doma prechádzam texty, čiže ja normálne... Počkaj, však... texty, ale aj akcie? Dobre. Máme svoje. Aby sme správne uhadli aj krstné meno, mm-hmm. Tak len dám si overujúcu otázku, že či má meniny... Myslím si, že 27. júna na moje meniny? Narodeniny. Vtedy, je Ladislav. Meniny? Je Ladislav? Laco má vtedy, tuším. Meniny. A je Ladislav je? Počkaj, to sa ja ešte pýtam. Áno, to sa opýtaj ty, Šoko. Ladislav, si pre to mňa ty? Je veľmi dôležité, kto sa ma toto opýta. Ladislav, ahoj, Ladislav, si to ty. Je to Ladislav. A má rovnaké iniciálky, meno a priezvisko. Šoko, ja si myslím, že už mu to pustil. Prosím ťa, chcel som sa spýtať, počkaj, nejakú strašnú sprostosť. Už dlho ma miluješ? Bacha na odpoveď, bacha na odpoveď, Šoko. Odpoveď je áno. Ale nie. Chceme to dať Miškovi. Coming out dvoch hercov. Miško, poď. No tá dobrý večer, tam sláve sú Christu, jak sa hrať u nás. Mohli by sme po rusnácké, nie? Po našomu normálne, ako by si dovatý tak, ako v poriadku, nie? Rozumieť mi, keď sa tie prika, ako... Prikyvuje, takže jediný ti tu rozumie. Musíš pomáčiť, bo nerozumie ty všetko, bo by si tie, že ak toto, keď bys benzín vypil, dávaj head. Jak šiaci stroj, človeče. Dávaj head, mašenka. No, krsné už máte.
Viem preto, lebo ja mám meniny vtedy. Narodeniny na Ladislava. Tak čo preto máš? Narodeniny mám. Tak ty nevieš? Ježiš, povedz si nám, ako sa volá priezviskom. Miško, tak vieš takto aj priezvisko tohoto tvojho kamaráta, ktorý sa dokonca volá ako? Má priezvisko jak jedna obec na východe Môže Slovenska. Môže byť, áno. Nie, lebo sú dve obce, Ladomirová a Ladomirov. A teraz moja otázka by mohla znieť, pozor, jak Ladomír. Našim tajným hosťom je herec Ladislavského divadla Alexandra Duchnoviča, Ladislav Ladomíriak. Čau. Čau. Ahoj. Môžem si s tebou potýkať, my sa naozaj vidíme prvýkrát. Áno, áno. A veľmi ma teší. Teda, my sme sa na tých podpisovkách tiež videli, ale nebol čas, aby sme sa aj ja takto som si trošku nebol istý, či Vladislav, alebo Ladislav. To som si nebol istý. To som sa bál, že tam bude prúser nejaký. No, ty si sa bál. Ciky pašované? V aute. Nepýtajú sa ťa toto často, že lebo niekedy sú tak uveriteľné tie scény, že ľudia si myslia, že to je naozaj. Ale keď nás stretnú, tak sa pýtajú, že no čo, niečo pašované? Nie, všetko máme. Ako. Hlavne policajti, keď stopnú. Jasné. Majú drogy, alkohol, zbranie, všetko mám, ďakujem. To môj muž takto 8 rokov žil presne. No čo, pán kolega? Áno, pili ste, áno, fúkneme si, neveríš mi? Ešte šťastie, že mňa sa nikdy nič nepýtali policajti na policajné, nikdy. Teba. Bol si predsa taký iný typ policajta. Budeme sa rozprávať teraz o tvojej hereckej kariére, budeme sa rozprávať o seriáli, ktorý je teraz veľmi aktuálny, veľmi obľúbený na televíznych obrazovkách. Napriek tomu, že by sme sa mohli o hudbe, kde si ty veľmi aktívny, o divadle Alexandra Duchnoviča. Ty si tam dával také, takže už to neplatí? Už som sa vlastne presťahoval aj s celou rodinkou, lebo bolo namáhavé stále. A už aj s teba je Bratislavčan? Pri Malacka. Záhore. No, tak to už skoro. Bolo to komplikované dochádzať. Rusnak prišiel na Záhore. No a ten seriál. Mnohí, aj mňa sa pýtajú, ja im na to neviem odpovedať, či skutočne sa to niekde na hraniciach nakrúca. Je to naozaj tak? Nie. Ja som si aj myslel. A kde teda? Pri Lozorne točíme, Svätý Júr. Dobre sa pracuje? Super tým tam je, aj kolegovia, aj tvoja žena. Dobrá partia, keď sa stretne, tak to má s radosťou pracovať. Ježiš, jak rozprávam. A to, skoro ešte po rusnácku by sa dalo, nie? Tak jak chodíš, tak dáš titulky, dáš to, čo tam. Je pravdou, že vás je tam veľa kolegov z divadla Prešovského? Áno, áno. Bola to dobrá správa pre vás, keď ste dostali takéto? Lebo nie každý deň prichádzajú takéto ponuky. To bola pecka, keď zrazu, koľko nás tam je, 7 ľudí asi z divadla a teraz, fú, prišli sme sem a to bola halus. Vidí človek Jožka Vajdu a Hanku Gregorovú a my tam tak sedíme, že dobrý. Je dobrý, ja zrazu, aký budú? A boli super. Hneď partia veľmi dobrá. Teď neuveríš, toto isté hovoria oni o vás. Tak? Takže to je naozaj veľmi dobrá partia. Kto je teraz v tom divadle, keď všetci hráte v hranici? Neviem, nie som tam. Nie, ja takže, ako keď môžem teda ja do toho vstúpiť, už na začiatku sme sa bavili práve s riaditeľom. Že aby si Mariom to nevykúchal celé. Nie, no. že naozaj on natoľko je férový a dopraje tým hercom, že prispôsobil ten režim toho divadla potrebám nakrúcania. Naozaj, úplne vážne. Gesto, lebo to pozor, to málo kde toto funguje. To je veľká vďaka, veľká poklona. A to sa mňa ešte osobne naozaj, lebo výžiť z divadelnou platu je fakt tragédia. A je veľmi pravdepodobné, že nie všetci sa presťahovali sem, že asi dochádzajú z Prešova, čo takisto zaberie veľa času. No, v podstate stále na cestách. Viac herectvo alebo viac muzika? Ťažká otázka. A vážne? Teraz lebo viem, že ty máš aj kapelu, aj solová dráha už nejaká bola. Toto všetko ja o tebe viem. Tak čo teda prevažuje? Bolo to také 50-50, ale teraz skôr sa chcem dať na tú hudbu. Popri seriáli. Uvidíme. A bude to taký normálny popík, alebo opäť oživíte také to, čo ste ešte v Prešove založili? Ja si nepamätám, ako sa to volalo, ale tiež nejaký tak, s Rusnákom to malo niečo. Áno. Z Rusnex to ešte funguje a teraz vlastne chcem zabrdnúť do nejakého popového mainstreamu. Tak. Á, takýmto spôsobom. Teraz sa ti ako žije pri Lozorne? Zvykol si dobre s rodinkou? Jo, pokoj, kľud. Lebo predtým vlastne stále, keď som cestoval, tak som išiel buď do divadla, alebo do nemocníc klaunovať. Červeným nosom. Á, ty si ešte červené nosy vlastne. Čiže ja som chodil domov len prespať. Čiže deti som videl večer a ráno zas. Takže teraz Láco, koľko máš ty detí?
Tri, babi. Takže trikrát si doma bol. Trikrát bol doma už. Wow. Bol trikrát. Nie, dvakrát bol doma, raz za ním bola žena v Lozorne. A z toho dvakrát iba na chvíľu. Kráľ. Acko, ďakujeme ti veľmi pekne za to, že si prišiel. Samozrejme, želáme veľa dobrých hereckých možností, aj tých speváckých, a nech sa ti darí v tom showbiznise slovenskom. Ďakujem krásne. Náš tajný host, Ladislav Ladomiriak. Ďakujeme veľmi pekne. A samozrejme, poďakovanie patrí aj vám, televíznym divákom, že aj v túto hodinu ste si našli čas na dobrú zábavu alebo ochotu dobre sa zabaviť. Verím, že to tak bolo. Skúste to aj na budúce. Pekný večer. Že sedia manželia a žena zoberie telefón a píše kamarátke: počúvaj, teraz v telke akurát hovorili, vyzývali mužov, ktorí sa cítia byť týraní, že nech sa ozvu. A môj muž si začal opisovať mailovú adresu. Asi mu zase jednu trestnú. Ja som zase čítal také, ako matka hovorí svojmu synovi: ak sa dáš potetovať, tak sa zbalíš a vypadneš z tohoto domu. A manžel hovorí: tak keď už je tu takáto možnosť, ja by som sa asi dal.